Bratstvo. Policajti Raymond, jeho starší brat Louis Raymond a ja sme sa zložili pre teba. a Kang sú priatelia. Prachy dostanete. Pokiaľ sa Kang nezapletie so zločineckou organizáciou, ktorá mu dala väčšiu sumu peňazí. Louis to pri záťahu náhodou odhalí. Svedok vypovedal, že váš brat pustil jedného z lupičov. Keď máš problémy, čo neprídeš? Ber na vedomie, že Ken je podozrivý z lúpeže a ešte k tomu aj z vraždy. Podozrievajú ho, že kryje kamaráta. Teraz k veci. Vy traja budete dávať pozor na vchod. Kang sa stále viac zamotáva so zločincami. Všetci si myslia, že si členom ich bandy. Takže si ma prišiel zatknúť. Keby si mi nebol bratom, urobím to. Tu šéfujem ja. Louis nabáda Kanga, aby priznaním pomohol sebe i jemu, ale ten v rozhodujúcej chvíli opäť zlyhá. Zločinci nastražia pascu pre obidvoch nešťastníkov. Situácia sa však začne zamotávať. V rozhodujúcej chvíli sa opäť objavuje Raymond. Daniel, tu je Raymond. Vzdaj sa, to je jediné, čo môžeš urobiť. Bratstvo. V distribúcii firmy Intersonic.